Vás vítam u nového videa a idem robiť questy, hej. Už som odohral 2 hry, viním, takže idem zase. Idem na to. OK. To je ten skin, tiež valentínsky, a je to dosť pekný skin. Search, na neho nepôjdem. Ono sa pôjde na mňa. Ten search je zdáč. Yes. Dodám. Kamo, to už musím dať. A zase na speedu. Tak nič. OK. OK. A máme. OK, tu je niekto, nie? Maceku dali dole. Úplne neviem, jak sa volá. Počkaj, tu je Ali. Kamo. Poď. Dole gas. Nie. Tak dobre, tretí miesto, to je tiež win. Máme 5. No, už máme 3 viny. 5. OK. Ukončil by som chcel najlepšie dať dole, ale nespel sa pri mne. Ale fakt, hej. A Ems! Čo tu robí Ems? Ja dám boom. OK, dole. Pička sa volá Max. Fú. To je ten Genji. Není ten, čo bol bez toho skina, som mu chcel dať. Ale možno aj dám. Potom to je. Idem po ten bok najprv. A idem na toho Groma. Tu je Grom. Alebo nie. Dobre. Tu hodím ultinu. I dole. Sme traja, už mám win. Ok, tu je ten Genji, ktorý som chcel dať na začiatku dole. A on to Groma. Mám win. Easy win. Posledný win. OK. OK. Boom. A boom. OK. Poď. Jeden hit. Ona ma dá. Super. Je to nič. Ale môžem ešte to skúsiť. Oj. Dosť neviem, kde je. Tam niekde. Nie. Je po mne. Preč. No čo som robil aj po mne? Dajte jeden kill. Poď. Yes. OK. Tak není. To je bas.
Viděla k druhému skvíkovi. Pojď. Ne, máma. Tak, a máme questy. OK, where? Super. Takže epic. Where? OK, tak to nič. Ale máme tu legendary startup, tak poďme na to. Hypeka na GG. OK. Som chcel, že najlepšie, aby mi padla Charlie, aby som mal fame. Ale tak to nič, no. To nič nepadlo. OK. Ideme ďalšie questy. Knockouty. Smrť v týme. Tak si dám dole. Viem knockouty. Nie, už je. Tak budeš platiť, keď si zoberiem nejakého slabého. Počkáš? Na diálku. Komu nabudem? Eevee. Tak zoberiem Eevee a dúfam, že bude platiť, keďže hráme v týme. OK. Máme skvík. To sú boťaci. Oj, to dám. OK, dole. OK, tak tá pipka dobre ide. Dobre, ja som nevedel, že ide. OK, ale vyhráme. Keby sme prehrali, tak to by bola ostuda. No. To by bolo trápne. Ja môžem ísť vlastne po vode. Ja v kuse zabudnem z toho Eevee, že môžem ísť po vode. Nie sú po kope. OK, a to... No, dobre. Skvělé, no. Som myslel, že ale to je jedno. Dobre, tak to neplatilo. Chaos. OK. Dve super. 15. Epic? A epic. Som myslel aspoň mythy, alebo legendary mohlo byť. Coiny sú mi na nič. To je nejaký random. Hydrogen Lightning. Tak asi nie. Tak ešte kto? Už hrajú. Tak to nič. A že mám byť knockoutov? Dávať dole. Joj. Tak to zoberiem. Neviem. Franka. Je nám blízko, ale to je jedno. A Pipu som tam mohol zobrať. Tak na ďalšie kolo zoberiem Piperku. Mohol je s nami. Máme aj Nanju vlastne. Nanju som ja už pošel. Len to zopra. Nanju. Bum. Chcem dehovať a pôjdem na nich. Na to tu pôjdem. A dole ešte kolo, to by som chcel dať. Dobre, dal som 3 kg zatiaľ. OK, dole. Po mne. OK, dal som. Takže 5 kg som dal.
A teraz to nie načítať. Dobre. OK. Takže máme už 6 z 15, ešte 9. OK. Tak tie 9 dám čo najrychlejšie. Turn. Jedné. Daj ma. V kuse trafí. To čo je? Ide ku mne. Ty... To čo je zadania Majka? Tak to neviem dole. No tak není. Žádná videa. Na čo použila hadov? OK. Takže mám ultu. Ten sa nehýbe veľa. Lebo už sa hýbe. Tak, Dynamite dole. Za to. Dole. A už som tam. Aby to nandiu. Tak sme vyhrali. 2 killy som dal. Pero, ty fakt málo. Idem tak. OK, takže máme tu 8-bit, Nita a Rico. OK, to znamená Pierce a čo mal Legendary ranke a Alek to avkuje. Super. No ale potom aby išli bližšie. Nemám šancu hitnúť. A Pierce sa nechám, preto mám na prestige. A nechcem mať na prestige. OK, už je po nich. Ja ho chcem dať. Nie, on ho dal. Sa iba tále odrazu. Nie, tam vážne dotiahnem. Všetkých dá ten pies. Hej, oj. Zase len 2 kg. To tak nepôjde. Berem Piperku. Kde? Tu je. Mám takú. Počkaj, mám aj tento. Neviem, kto je krajší. A kto je, počkaj. Je tento mytický, sa mi to že ne. To ten je mytický. Počkaj, kde je ten? Epic. Tak ako ja zoberiem, postriedam, hej. Najprv zoberiem túto, Lunar Piper, a potom zoberiem túto. Taká sa Obek Piper, alebo jak sa volá. Tak tam má peknú strelu, taká farebná. OK. Čo? Nedaj ako prvého. To nie je to, čo dá preč? Asi ja neviem. Ja som, že hrozný z Piper. Je ten Brock? Brock je tam. No a čo robí tá gadžeta? To by ma veľmi zaujímalo. To som vážne povedal na nič. Alebo? Dobre. Ja na niečo som to asi povedal. Dobre. OK. Uj. Dobre, tak ma zase dal dole gas. Ten gas je akože neviem čo. To je silný. Gas sa potom zoberiem asi.
съм вика факт. Добре, да. Okay, I was chilling up. Just need to feel. Okay. Real. 2 kg е мало. Дам гласа, дуфам, ще бъде последна работа. Ленка имам един клиент. Това е. Мам таки на им. Аз пантента е била някакъв кеми. Тя не е морски. Но, вау. Има мани вилгас. Ой. Ей. Не даю. Супер. Very nice. Або не? Дал съм, а? Окей. Бел. Не ме даю. Plus не дайте ме. Съм фак криви. Криви съм може снайпер, так съм криви. Я съм монета. Jedan kill. Super. Nazovem još jednog ogasa. Oni imaju kitku s prestić. Kina prestić. To čuje. Imamo malo. Kili opere. Raspam. Kili sam dao. Tak dobro 0 kilov sam dao. To smo prehlošili. A 1 kilo ne damo. Tak ako budem to spravu na blisko, ja sam na nič. Tak to ani sa k nemu nedostanem. Prehrali sme. Super. A ja kitku nechcem brať. Tak pusty. Mám plus 2 zálery. Super. Ešte underdog. Okay. Spike. Ja nechcem tu M-ska. M-ska je silná. Či ma zabila? Keď prehráme, tak končíme to. Aj keď vyhráme, to už je jedno. To už bude posledná hra. Dobre. To už bude posledná. Aspoň hit, vole. Jej, ja žijem. Jo, jeden. Jo. Tak nič. Aspoň jeden hit som dal. Možno dáme vin? Plus. To nie to. To je neslabý. Super. To ukončím toto videjko. Jeden vin, to potom sám asi. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber. Tak cus. No. A plus som za tento rok aspoň 200 odobrateľov. 250. Prosím aj. Please. A budem sa snažiť dávať každý deň video. Tak, sus.